teach money, teach money. Himana, dedina, po niej sa prechoji. Čelak premilena. Platíte, dioky, platíte? Platíme, Veru, platíme, prísadni si k nám. Či to zlo? Viete, čo je nové u piešov? Majú ty komu je všetko to nevytáraj! Nech hádajú! Je to takéto maličké a robí to taký veľký hluk. Veď ten náš Jožo, ten keď dostane remeňom, tak rieve za štyrom. Čo si to povedal? Chalani, nebyte sa! Tak čo je to teda? Nech hádajú! Čo je to? Maľučké bachoriatko. Keho? Veď detsko. Poďme na diváky! Ach Bože môj, Bože môj! Ach Bože môj, Bože môj! Ach Bože môj, Bože môj! Čože som, ja, kto je môj? Čože som, ja, kto je môj? Niečiš ma nie takého, niečiš ma nie takého, čo by bol moja jeho, čo by bol moja jeho. Niečiš ma nie na svete, niečiš ma nie na svete, čo môj vrkoč rozpletie, čo môj vrkoč rozpletie. Pre nás vyženú s takým krikom. Zahrajme sa na krštiny. A jako? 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 Ty budeš mamka a ty tatko. A my? A my? Budeš kmotri a vy kmotrovia. A detko? Veď ho máme. Kmotrovia, kmotričky. Kmotrovia, kmotričky. Chystajte košielku.